Pozvánka Noc milostí v Dolnej Tižine. Srdečne vás pozývame na Noc milostí, ktorá sa uskutoční vo štvrtok 26. februára 2026 o 18. hodine v kostole svätého Archaníla Michala v Dolnej Tižine, 15 km od Žiliny. Bude adorácia s odprosovaním, s velebovaním za slovenský a český národ, modlitbami a eucharistickým požehnaním. Farský kostol Michala Archaniela je vykurovaný. Tešíme sa na každého z vás. Pozývame k osobnej účasti. Noc milostí v Dolnej Tižine. Zasvetenie sa svätému Michalovi Archanielovi. Adorácia, odprosovanie, zriekanie, zvelebovanie, svätý ruženec, pobožnosť k svätej tváre, svätá omša, eucharistické požehnanie, svätá spoveď a svätá hodinka. Program je nasledovný. Začneme svetou omšou. O 19. hodine vyloženie oltárnej sviatosti a moderovaná adorácia z odprosovania. 20:40 modlitba zriekania a oslobodenia. 20:50 zvelebovanie. O 21. bude obliečka do škapoliara svätého Michala a zasvetenie. 21:15 svätý ruženec. O 22. sa pomodlíme korunku k Božiemu milosrdenstvu. 22:20 pobožnosť svätej tváre. O 23. sa pomodlíme svätú hodinku. 5 minút po polnoci litánie plus modlitby. 0:10 záverečné požehnanie so sviatosťou oltárnou a exorcizovaným olejom. Modlitba za dozučenie. Pretože pohár Božej spravodlivosti je plný, preplnený, už preteká. Len mohutná sila modlitby a odprosujúceho pokánia ochránia svet pred tým, čo mu pripravila Božia spravodlivosť. Počúvnite aspoň teraz hlas vašej nebeskej Matky. Potrebujem toľko odprosujúcej modlitby a ochotne obetovaného utrpenia. Tešíme sa na každého z vás. Pozývame k osobnej účasti. Nočná adorácia. Navštevuj ma a zotrvávaj so mnou v noci a ja budem pracovať pre teba počas dňa. Až v nebi spoznáš hodnotu takto strávenej hodiny. Pomôžte nám so šírením. Všetkých srdečne pozývame k osobnej účasti.